Ahojte, dneska je 8.6.2024. O 3 dni by uplynulo presne 16 rokov, čo toto auto bolo odhlásené dočasne z prevádzky a uložené do depozitu. Za ten čas auto absolvovalo dvojročnú repasáciu a dnes je postavené na značkách, má platnú STKčku a emisnú kontrolu. Tí, ktorí si pamätáte z predchádzajúceho videa, tak viete, že autíčku v podstate nič také zvláštne, extrémne nebolo. Boli tam nejaké práce na ľavom prednom leme karosérie, predný blatník pod kufrom, ale okrem týchto, povedzme tomu, detailov, tomu autu v podstate nič veľa nebolo. A dalo sa uviesť do celkom slušného, prevádzky schopného stavu. To, čo vidíte dnes, tak za to treba opäť poďakovať kolegovi Milanovi, ktorý vo veľkej miere vykonal klampiarske práce, a jeho kamarátovi Vladovi, ktorý auto striekal. Obidvaja predviedli úplne super remeselnú prácu, s tým, že Milan ešte aj auto na podvalníku prepravoval, či už na klampiarske práce alebo na striekanie. Takže bolo to v celku dosť. Nechcem sa veľmi opakovať, čo sa tej klamperiny týka, to bol pravý ľavý lem, čiže podbehy, podblatníky vpredu vzadu, niečo malo podlaha a menila sa vanička pod kufrom. Výsledný efekt. Tak fajnšmekri si všimnú, že chýba tapacír kufra, ja som ho tam zámerne nedával. Považujem to za taký lapač vlhkosti, prachu a nečistôt. Je odložený, ktokoľvek bude chcieť, môže si ho tam v budúcnosti namontovať. Motorová časť, tam nebolo robené v podstate nič. Motor bol umytý, s prevodovkou vyčistený, vymenené semeringy, vymenené tesnenia a namontované tak, ako to bolo. Samozrejme pretrváva drobný problém. AC pumpa klasická dvojdierová, malinko slizí, ako u všetkých aut tohto typu. Takže zámer je vymeniť ju za trojdierovú, síce nepôvodnú, ale AC pumpu z modelu M bez tohto neduhu slízenia. To, čo sa na autičku objavilo po pár 100 kilometroch, bolo, že nám začala kvápať voda a síce problém sa vyskytol tu, v tomto detaile, takže tu nám kryt ventilátora predral alebo oslabil stenu chladiča, ktorá praskla, drobná prasklinka, začalo to slíziť, moc som sa s tým nezapodieval, celé som to vymenil. Chladič som mal v depozite iný, bezvadný, takže ten išiel nie nový, ale druhý. Hodina a pol práce a bolo to v cajchu. Fajnšmekri si všimnú, že karburátor je sedr, teda nepôvodný v tomto aute.
Pôvodne toto auto bolo osadené karburátorom ESDR pre motory Škoda 110 LS. Tieto karburátory sú náročnejšie na údržbu, nadstavenie, prevádzku, takže volil som 32-kový Cedr zo 120M. Pôvodný je odložený, kto bude chcieť v budúcnosti, môže si i tento detail vypiplať a vrátiť tam 32-kový ESDR karburátor. Auto ide hladšie, výborne, nemám s tým problém, na emisnej kontrole v pohode. V podstate ten pán chválil, že je lepšie mať tento karburátor. Nápravy, predná pôvodná, ostala zachovalá, menila sa jedine spojovacia tyč plus klby, zvislé čapy ostali pôvodné, prevodka riadenia netečie, vzadu celá pôvodná pretesnená. Kto viete, čo je tam za technika, sú tam brzdy už M-kové, čiže Škoda 110R, rok výroby 80, mala M-kové zadné brzdy. Čiže nie je to tá technika, ktorá bola používaná vo vozoch 100, 110. Sú tam už M-kové brzdy vzadu. Autičko máme trošku oprskané, také uflágané, lebo som sa vozil po daždi, po blate. Aha, čo dôležité pripomenúť. Zaskrývanie. Auto je zasklené tak, ako pôvodne bolo. Čiže toto sú pôvodné sklá. Pán, ktorý to zaskrýval, napriek tomu, že má firmu, ktorá sa venuje autosklu, mal z toho trochu obavu, des, že nám sklá prasknú. Asi teda nie je celkom dobré dávať vynamíkané, vyžíhané sklá do skeletu na nové gumy. Preto vpredu sme volili gumu netradične bez klinku. Ona opticky vyzerá hrubšie. Tu má byť klin. Tu chýba klin, čiže tu by to delil klin a bola by opticky, čisto opticky užšia, ale je to nasklené v gume bez klinku, úplne v pohode. Všetko tesne drží, kto by chcel v budúcnosti, môže si toto sklo zaskliť do gumy s klinkom, pokiaľ teda bude mať odvahu. Vzadu nemáme lepené sklo, vzadu je sklo kalené. Toto sklo je opäť pôvodné, zasklené v gume s klinkom, ale klin sme nedávali, aby sme uľavili pnutiam, pretože kalené sklá stačí ťuk a sklo sa vám rozletí. Aj po ňom mám síce druhé náhradné, ale chcel som zachovať pôvodné. Ak si všimnete zaujímavý detail, toto sklo má vyhrievanie, čiže i model Škoda 110R rok výroby 80 už mal zadné sklá s vyhrievaním, napriek tomu, že literatúra to uvádza až od roku 1981 alebo od modelu 81. Čiže i toto auto má vyhrievané zadné sklo s pôvodnou elektroinštaláciou, takže všetko je zachované. Ak to bude mať opäť odvahu a tú náturu, môže tam ten klin skúsiť vraziť. Interiér skrýva jeden taký problém. No a tu to máme. Neviem, či sa na ňo pamätáte. To je X. To je český teriér X ze Seberova dvora. To je ten chlpáčik, ktorý teda figuroval v nejakých tých prvých videách. Je to pes, ktorý absolvoval celú tú dráhu repasácie auta a počas tých hodín, dní, týždňov, mesiacov a 2 rokov sa auto stalo jeho luxusnou búdou. Čiže ako náhle sa otvoria dvere, auto sa vytiahne z garáže, psík nastúpi, napriek tomu, že mu ide k pleti.
Policajti by sa netvárili nadšene, pretože môže sedieť buď na predných sedačkách alebo vzadu. Odklopím sedačku, odklopím to. Ale vzadu, no, kde nám chýba nejaká možnosť preklápania zadných sedákov, umiestnenie prepravky a celé je to také náročné na prepravu psa. Síce sú tu nejaké montážne otvory, nejaká predpríprava na montáž bezpečnostných pásov, čo je možné, že exportné Škodovky 110R nejaké bezpečnostné pásy mali na zadných sedákoch, ale ja zatiaľ neviem toho psa prepravovať bezpečne či už vpredu alebo vzadu. Možno tam niekde nájdem nejaké, no to musím pozrieť, to pozriem, či tam nemám nejakú predmontáž, kde by som vedel uchytiť prepravný postroj psa. Pretože či už toto, alebo aj 120, ktorá stojí tam, neviem, či je to dobre vidno, proste tieto autá extrémne pútajú pozornosť policajtov a nie, že by nás chceli nejako kontrolovať alebo pokutovať, ale sú to chlapi, sú zvedaví, zastavia nás, chcú sa len pozrieť, pokochať, porozprávať, čo naprosto chápem, už sa mi to stalo veľakrát. Ako naposledy na českej hranici, kde nás teda policajt zastavil, išiel som na tamtej 120. A chlapík bol veľmi príjemný, veľmi zdielný. Rozhovor úplne v pohode, ale zbadal psa na zadných sedačkách. A proste skonštatoval, že pejsek by si tam výsť neměl. Čo má pravdu. Takže toto budem musieť nejako vyriešiť, aby som to auto vedel nejako účelne používať aj so psom. Interiér je pôvodný, nič tu nebolo také staté, alebo nič sa tu zvláštne neudialo. Veľký komfort, zrkadielko pre spolujazdkyne, stopárky sa môžu učesať. No toto je zaujímavý detail, ktorý viete, že o čo ide, tak spúšťanie a zdvíhanie bočného skla na dverách sa deje takým zvláštnym naviekovým spôsobom, ktorý je uložený tu. Je to dosť komplikovaný systém, kladky, lánko. A celý ten systém je hodne presný. Lánko bolo dožité, musel som ho meniť a bol v celku problém zohnať priemer lánka a potom úplne na najväčšiu možnú mieru presne nastaviť jeho dĺžku, pretože ten systém, ako sa ten navijak dá nastaviť a naklápať, je veľmi malý, že na nejaký centimetrik, centimetra pol to muselo byť úplne presne. Hodne som sa s tým vytrápil, ale systém je funkčný, je to bez problémov. Bol by som radšej, keby som to nemusel absolvovať. Jednoducho bolo to náročné, samozrejme vpravo tiež. Bola to taká malá kalvária. Inak v pohode, no čo si neviem zvyknúť. Katastrofa. Spínacia skrinka, niekde tu pod volantom, skúsim nájsť.
Hurá, našiel som. Takže taká netradične umiestnená. Ešte tak tápam, až tam tým kľúčom vrazím. Celé to teda svieti, funguje budíkov neurekom na dobu, kedy to auto vzniklo, až na to priemerne veľa kadejakých tých ovládačov. Skúsime naštartovať. Nič. Takže auto ide. Chod na karburátor Sedr je kultivovaný, v pohode, auto sa dobre rozbieha, možno, že je malinko lenivšie, ale to ja zase nepotrebujem, aby to robilo nejaké trhanie asfaltu. Netradične. Budík tlaku oleja, napriek tomu teda, že kontrolka je tu. Vypínačom neurekom. Treba si na to maličko zvyknúť. Ako som sa viedol v daždi, tak bol som donútený používať stierače. Logicky, človek ich hľadá niekde pri volante. Sú tu, čiže tie prehmaty pri tom stieraní, napriek tomu, že to má cyklovač, samozrejme toto auto má cyklovač, takže tie prehmaty sú nutné. Či dosť rozdiel, keď na modernom aute šoferujem a rukou si prepínam nejaké tie funkcie. Takže toto je veľký rozdiel. Čo som zatiaľ nepochopil je tento vypínač. Týmto vypínačom sa zapína osvetlenie interiéru auta. Tam. Pričom súčasne to zapína aj výstražné svetielka na dverách tu, zvonku. Čo je dobrá vec, keď tie dvere otvorím, sú veľké, aby bolo vidno, že do akej miery je to od obrysu auta otvorené, ale nechápem, prečo mi to nefunguje. Asi nezaostrím na tento vypínač. Čiže logicky by som očakával, že zabuchnem dvere, svetla zhasnú, otvorím dvere, všetko sa to rozsvietí. Zatiaľ mi to nefunguje. Neviem, či má niečo zle zapojené, alebo je to tak od výroby, alebo neviem, no nad tým musím ešte laborovať, bádať, ale týmto spôsobom to ide. Svieti tam aj tam. A tento vypínač mi to ignoruje. Zatiaľ. Uvidíme, čo do budúcna. No, takže to je ten chod celý. Celé je to také kultivované, fajn. No a čo ešte? Ešte. Treba si zvyknúť na štvorkvalt. Proste rozbehnem a nejako mozog velí hľadať tam peťku. Nejako tak, tam nič nie je. Hej? Je klasicky 1, 2, 3, 4, revers, ale tu nič nie je. Tu. Takže na to si musím dávať pozor, pretože tá ruka to naučená, alebo mozog, takže to tak stále musím mať v pamäti. A ešte taká drobná vec, ale to sa týka skôr komfortu jazdy. Volant. Kto si pamätáte, Škoda 100, 110 boli také
obrovské kormidlo na lodi. To je relatívne malý volant. Autičko má na prednej náprave prevodku riadenia, tam nie je hrebenové riadenie, tam s prevodkou. A celé je to také nezvyk, tak by som to nazval, nezvyk. Je to nezvyk, na ktorý si treba zvyknúť a celé to tak vnímať, že čo tam je a prispôsobiť tomu štýl jazdy. Takže je to veľký skok prejsť z nejakej 120 MK sem, alebo to už nehovorím, že z nejakého modernejšieho auta, to je 1001. Takže treba to vnímať, dávať na to pozor, aby tá jazda bola plynulá a bezpečná. To toľko, čo ma aktuálne napadlo. Celé je to v takom používateľnom stave. Detailisti by asi našli x nedorobkov, nedostatkov, ale vravím, kto už bude chcieť v budúcnosti, môže sa hrať úplne do najmenších detailov. Mne išlo o to, aby auto bolo funkčné, aby bolo pojazdné, aby prešlo STK-čkou, emiskou, aby bolo bezpečné. Proste, aby to išlo. Len som nepočítal s tým, že presne tak, X. Ktorý to začne vnímať ako kus svojho súkromia, sa bude chcieť permanentne voziť. No toto budeme musieť vyriešiť. No každopádne nechcem mu spraviť zle, keď sa už toľko namakal. Ten pes odviezol obrovský kus práce. Už to, že človek má pri tých robotách prítomnosť niekoho a celému to tak ide viacej od ruky, je veľmi, veľmi pozitívne. A v podstate to je dobre pre ňoho, že boli sme spolu a z tej chlpatej nezbedy, z tej puberty, a tak puberta je asi ťažká pre každého z nás, kedy vyvádzame rôzne veci a ide to aj na nervy, aj do peňazí, tak pes vyrástol do úplne pohodového, dospelého psa. Dnes je to jeden z mála chovných teriérov na Slovensku. V podstate až na počudovanie, prečo toto plemeno je tak zriedkavé a medzi ľuďmi nie je viac rozšírené, prezentované. Je to úplne naprosto pohodový pes. Možno trošku s tvrdším prejavom, tak ostatne je to pravý teriér. Je to niečo medzi Silhamom a škótskym teriérom. Takže pre človeka, ktorý má rád pohyb, má rád interakciu a nechce nejakého úplne gaučového leňocha, tak toto je naprosto skvelý pes. Treba si len zvyknúť, že celý prejav českého teriéra je malinko tvrdší
ale on to nemyslí zle. Ten pes ešte nikomu neublížil, nikoho nepohrízol, napriek tomu, že i z najbližšie rodiny sú ľudia, ktorí voči tomuto psovi majú veľký rešpekt a majú obavu, že by kúsol, hryzol, alebo teda niečo v tomto zmysle, ale naozaj, povaha toho psa je naprosto super, perfektná, interaktívna, ten pes je za každú srandu, vydrží neúmerne veľa, rád pláva. Toto zviera má mimoriadne rád vodu. Niekedy treba dávať pozor v tečúcej vode, pretože na fyzimóniu tela, na krátke labky, to ten pes nemusí dať v silnejšom prúde. My máme blízkovách a tam sme v strehu, ale v stojatej vode úplne v pohode. Takže môžem odporúčiť a ten pes mi extrémne pomohol, bol super pomocníkom a teda toto, na čo sa dívame dnes, je vo veľkej miere aj jeho zásluha, pretože tie hodiny sú nekonečné, tá práca ide pomaly, je zdĺhavá a nejaká parťaka potrebujete. Tož tak, no, len veľa šťastných kilometrov. Ahojte.